Joraj, tak pokiaľ viem, ty si už jeden z mála tých, ktorí sa osobne stretli s Gustavom Husákom, sa s ním rozprávali a nejak ho ak poznali. A jaký si mal dojem, alebo ako si ho pamätáš ako človeka? Ja som mal veľké šťastie, pretože zhruba týždeň pred udalosťami novembra 89 sme obaja, on ako člen stranickej delegácie na svezáckej vysokoškolskej konferencii v Prahe, ja ako predseda Slovenského ústredného výboru, tak sme sedeli vedľa seba. Ani Husák nebol vedúci delegácie, to už bol Jakeš, ani ja som nemal také povinnosti ako Vasil Mohorita, ktorý bol predsedom Socialistického zväzu mládeže, ja som bol predsedom Slovenského ústredného výboru. Takže som dva dní sedel vedľa neho a rozprávali sme o všeličom možnom, o politike, ale aj o veciach, ktoré sú mimo politiky. A musím povedať, že na mňa urobil dojem takým bezprostredným záujmom o to, čo sa dialo okolo nás. Viete, boli sme v prostred prestavby, akože že z Moskvy išli veľké chýry a on, Husák, bol sklamaný. On očakával, že prestavba Gorbačovská prinesie zo sebou aj revíziu pobytu vtedy sovietských vojsk v Československu. Bol sklamaný z toho a podľa mňa to bolo pre neho len ďalším potvrdením toho, že politika má svoje vlastné pravidlá, kde jednotliví ľudia hrajú len partikulárne osoby a že vlastne ani Gorbačov nebol nejakým fenoménom, nejakým lídrom toho vývoja, tiež realizoval len to, čo bolo v tom kontexte tej doby možné. Takže ja som mal z neho pocit, hoci už bol v tom čase doktor Gustav Husák veľmi starý, že chápe dobu, chápe vývoj, chápe výzvy, ktoré zo sebou prinášala tá doba a cítil som v ňom aj trochu takú nostalgiu, taký smútok. Ja som s ním rozoberal tú otázku, že prečo neexistuje v stranickom vedení silná stredná a mladá generácia, že či sa necíti byť do nejakej miery spolu zodpovedný za to. A musel som uznať, že jeho výtky, že vlastne tá stredná a mladá generácia nebola schopná sa presadiť. Ten systém stranický, politický bol vlastne nastavený tak, že pretriasal a hore plávali ľudia, ktorí boli, nechcem povedať, že oportunisti, ale boli loajálni, však nakoniec v tej hierarchii stranickej nomenklatúry neboli nevýznamné pozície predsedu mládežníckej organizácie už na Slovensku alebo v prípade Mohoritu, ktorý nakoniec sa zúčastňoval aj toho polnovembrového vývoja. Čiže chápal som tie jeho výtky ako dobre mienené a myslím, že sme sa zhodli na tom, že problém, prečo nebolo možné uspieť v tom vírvare, v ktorom hárali rôzne nádeje, pocity, bol na obidvoch stranách. Aj u tej mladšej generácie, aj u stranických veteránov. U tých stranických veteránov podľa mňa v tom, že vytvorili systém, v ktorom sa nikto mladší nemohol uplatniť, najmä pre určitú mieru nedôvery. A u tých mladších, že sa uspokojili s tým systémom. Takže tá prestavba, ale koniec koncov buďme spravodliví k Slovensku a k Československu. My sme boli príliš malí na to, aby sme dokázali v tých silných vetroch mocenských záujmov a zmien globálnych uspieť s nejakým individuálnym projektom, aj keď v kútiku vo mne hlodá červ pochybnosti, že keď to dokázala Kuba 70 km od Floridy, že možná tu aká taká šanca bola. No ale chcel som ešte dve spomienky na Gustava Husáka. Prvá sa týka toho, že tak, jak doktor Gustav Husák a doktor Zelinka boli dva razy vylúčení z komunistickej strany. V 50. rokoch
a po 89. Že je to pre Husáka akože, že určitým spôsobom aj vyznamenanie, že dva razy ho vylučovali, niekoľko razy ho prijímali, minimálne dvakrát ho prijímali do strany, že nebol teda stranickým oportunistom, ktorý vyhovel každému vedeniu, ale že mal svoj názor, že mal svoju politickú líniu. Takže klobúk dole akože pred ľuďmi. Ja netvrdím, že treba sa nechať vylučovať, ale tvrdím, že určitá miera integrity je v politike to, čo robí z politika štátnikom, čo robí z radového stranického aparátnika politickú osobnosť. To je tá jedna spomienka, to vylučovanie. Tá druhá spomienka sa týka situácie, keď už po novembri 89, a to mi hovoril jeho syn Jano Husák, že varoval pred tým, že ako náhle sa dostane do spárov režimného zdravotníctva, že určite sa predstavitelia cirkvi nezmieria s tým, že životom do života vstúpil ako katolík a chcel odísť ako ateista. A ja ako novinár Halo Novin som mal možnosť v podstate po jeho smrti aj ísť po stopách toho, ako to vlastne s tým jeho posledným pomazaním od arcibiskupa Sokola bolo. Zistil som, že v tom čase na oddelení, kde ležal, nepôsobili žiadne radové sestry, takže tá rozprávka o tom, že požiadal radovú sestru, aby zavolala arcibiskupa Sokola, je minimálne na labilných nohách. Keď som sa chcel stretnúť s tou sestrou, ktorá mala odniesť tento odkaz na biskupský úrad do Trnavy, tak žiaden rád v tom čase pôsobiaci na Slovensku takú radovú sestru ako by nepoznal. Ja teraz sa nechcem vrtať v tých súvislostiach, len chcem povedať, že na mňa urobilo dojem, že doktor Husák vedel, že aj po smrti bude jeho odkaz a jeho osobnosť predmetom politických handlov a rôznych zneužití. Napriek tomu podľa mňa si strážil svoju osobnú integritu. A tou druhou poznámkou, ktorú som mal primárne na mysli, je niečo, čo Michal Macháček zachytil a rovnako tak aj Martin Mocko vo svojich memoárových bibliografických knihách. Počas slovenského štátu ilegálne vedenie KSČ chcelo po Gustavovi Husákovi, aby priviedol do vedenia mladých študentov komunistov. A Husák si rozlial u nich mlieko, pretože odmietol a povedal, že Slovensko bude potrebovať mladú inteligenciu potom, keď zmizne tento režim a keď bude treba budovať nové Slovensko. A že je zbytočné, aby sa vystavovali riziku v tej ostrej perzekúcii. Môže to vyzerať ako alibistický postoj, ale podľa mňa je to prezieravý postoj človeka, ktorý vie, že deň nekončí jedným večerom a nezačína iba nasledujúcim ránom, že Husák podľa mňa vždy myslel koncepčne a faktom je, že aj vďaka nemu malo Slovensko po vojne generáciu študentov, vysokoškolákov, komunistov. Ja si spomínam na Ivana Litvaja alebo spomínaného profesora Zelinku, alebo ďalších ľudí, Ernesta Sýkoru, hoci Ernest Sýkora bol ten, ktorý sa podpísal vlastne svojím spôsobom pod perzekúciu doktora Gustáva Husáka, ale bola tu generácia mladých, nadaných vysokoškolákov, ktorí boli schopní sa uchopiť budovania a obnovovania Československa, priviedli Československo, Slovensko na cestu socialistickej emancipácie. To si myslím, že tá druhá poznámka, tá druhá spomienka je teda venovaná takej politickej prezieravosti, lebo si myslím, že politika nie je len o tom každodennom kuse chleba, ale je o tom rozmýšľaní strategickom, koncepčnom a
tom si myslím, že aj my v DAVE by sme mali rozdávať impulzy, aby sme mysleli na to, že čo bude, keď tento absurdný režim, táto situácia, ktorá je v rozpore so zdravým rozumom a podľa mňa búri aj citmi, zanikne, zrúti sa ako domček z karát. Budeme potrebovať šikovných, mladých, nadaných, inteligentných, zanietených ľudí, ktorí nebudú poznačení iba nejakými pouličnými šarvátkami, ale budú schopní skutočne globálne myslieť to, čo je jedným zo strategických zámerov akože modernej civilizácie. Myslí globálne, konaj lokálne. Budú schopní na Slovensku, v slovenských podmienkach, so slovenskými záujmami narábať, ostražiť to racionálne, efektívne a uchovajú tú našu existenciu, lebo nikde nie je napísané, že keď sme prežili Turkov, Tatárov, Nemcov, že musíme prežiť aj globalizáciu. To je na tejto generácii, na ich synoch, na mladých ľuďoch. Tí si budú robiť svoju civilizáciu a ak to nedokážu, no tak budú súčasťou nejakej paneurópskej alebo panglobálnej melting potu, v ktorom nebude vidno ani o čo vlastne v tej dlhej histórii bolestivej Slovenska išlo.